Je tu ďalší diel série Japonsky s Jetim. Som v kapitole Hiragana 1. Prehráme si zvuk. No, sa troška aj na to N podobá. Na to naše N. Jo. Jo. To mi pripadá ako alfa s čiarkou. Jo. No. To je tento znak. Sa. Podobný znak sme už mali, len tá ako keby peťka bola otočená opačne. Tento raz je to znak pre slabiku sa. 3. Sa a n, takže san. San. Sa. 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 4 je toto. Na konci N a tú prvú slabiku si ani nepamätám, čo to znamená. Tuším jo. Jon by mali byť 4. Jon. Je to tak. Sa. To bola tá otočená peťka. Tu máme ako normálnu peťku, tu máme otočenú peťku. Sa. A teraz pári. Sa. Otočená peťka, N sa podobá na N, jo, a už zostala obyčajná peťka, to je tento znak, či, a toto je I, jo, to je to alfa, jo, ako keby, opäť pár jo, to som si teda pamätal cez alfu. Toto sa podobá na N. Otočená peťka je sa. Sa. Normálna peťka je či. A už zostáva iba ni. Výhodnejšie je kliknúť naskôr na ten japonský znak. Ni. Lebo nám to prečíta. San. San. San by mali byť 3. San 3. Znak pre sa a znak pre na. Jon. San, jon musia byť 4. Prvý znak, ten červený, ružový, oranžový je jo a posledný znak je na jon 4. San 3, jon 4. Perfektne.